Ahojte z Rotterdamu, vítam vás pri mojom avizovanom nedeľnejšom videu, v ktorom by som veľmi rada zhodnotila vnímanie ročného používania Retinu A na svojom fejse, keďže v týchto dňoch je to pravdepodobne rok už od toho, ako som ho začala používať. Momentálne ho používam každý druhý večer, aj to len preto, moja pleť by ho vykrývala aj každý večer, ale každý druhý ho používam preto, lebo ho striedam s kyselinou azeláovou a konkrétne s krémom Skinoren, ktorý mám od svojho dermatológa. No a prečo takáto forma vlogu? Mám pocit, že na fotkách, že fotky nevždy úplne odzrkadľujú realitu. To znamená, chcela som, aby ste videli moju pokožku a to, v akej je kondícii, tak povediať, naživo. Hej, nemám žiadne filtre, toto video je točené na iPhone a budete teda môcť vlastne reálne posúdiť, že ako moja koža vyzerá. Väčšina z vás, ktoré sledujete pravidelne moje príspevky a články teda na blogu, viete, že moja pleť zďaleka nie je normálna. A moja pleť je hypersenzitívna so sklonmi k rosacei a k akné a ešte trpím na pozápalové hyperpigmentácie. Takže s týmto nadeleničkom to nie je jednoduché udržať si také pleťové prostredie, vhodné aj na prácu v televízii, ale myslím si, že aj vďaka používaniu Retinu A sa mi to dosť darí. No, aby sme sa teda dostali k tomu samotnému hodnoteniu, tak zhodnotila by som asi také vlastne nejaké 3 základné zóny, kde ja vnímam asi také najpozitívnejšie účinky. Samozrejme týka sa to najmä vrások permanentných, nejakých jemných liniek a to sú zóny táto medzi obočím, kde sa nám najčastejšie formujú vrásky hnevu. V angličtine sa im hovorí aj 11 a táto oblasť odborne sa nazýva glabella. Čo ja pozorujem najčastejšie je, že sa tento typ vrások tvorí už aj mladým dievčatám, nie je to vždy v závislosti od veku a je to najmä výsledkom nejakej mimiky intenzívnej. Ja som sa vlastne, čomu ja vďačím za to, že toto tu nemám nejaké intenzívne, aj o pár mesiacov bude mať 35. Myslím, že je to celkom fajn výsledok na to, že vlastne som ešte nepoužila Botox. Takže ja som sa odnaučila vlastne používať takú tú mimiku, že by som sa proste strašne ako čudovala. Nosím slnečné okuliare a samozrejme pomáha aj spomínaný Retin a celá ostatná kozmetická apanáž, ktorou disponujem samozrejme, a pomáha v tomto aj Dermaroller, ktorý tiež, aj keď používam Retin A, tak už hneď ako si na ňa moja pokožka privykla, tak stále si urobím myslím, že tak asi raz do mesiaca, niekedy každé 2 mesiace jednu kúru, vlastne, že si porolujem celý face aj spolu s aplikáciou nejakého kyselinového tónera a to je vlastne taký môj treatment, akože taký hĺbkovejší domáci, intenzívnejší povedala by som. Takže myslím si, že všetky tieto veci prispeli k tomu, že si dovolím povedať, ako nie je to samozrejme ideálne, čo vám tu prezentujem, ale zdá sa mi to ako v kontexte môjho veku, toho, že poznám moju pleť, tak sa mi to zdajú super výsledky. No, ďalšia taká zóna, ktorá asi najčastejšie odzrkadľuje nejaké mimické vrásky, tak to je zóna okolo očí. Môžete vidieť, že keď sa usmejem, tak sa tu už niečo formuje, ale hneď ako ten úsmev povolím, tak vlastne vidíte, že tá oblasť zatiaľ na nejaké permanentné
vrásky zaťažená nie je, že sa tá pokožka vráti späť, že je relatívne dobre hydratovaná. Taký test na hydratáciu si môžete spraviť tak, že dotknete sa, zatlačíte prstom na mieste nejakom na pokožke a čím rýchlejšie sa vlastne koža vráti na tom mieste do pôvodného stavu, tak to je vlastne znakom, že dobre hospodári s hydratáciou a že je o ňu postarané. Takže a čo som chcela týmto povedať? Takže vidíte, že vlastne celkom fajn okolo tých očí. Pre ľudí, ktorí pracujú v televízii, sú tieto nejaké jemné linky od dehydratácie dosť nepríjemné, pretože keď potrebujeme korigovať nejaké kruhy, vidíte, že keď dám takto tvár, tak mi nevidno nič. A keď ju dám nižšie, tak ten tieň spôsobí, že tuto trošičku mi vidno taký zárez nejaký. Takže to by sa pekne dalo vykorigovať korektorom. Ale ak by mi tam do toho akože extrémne prerážali nejaké mimické vrásky, samozrejme v telke, v detaile by to asi bolo len vidieť, ale cez ten make-up a cez tie korektory to nevyzerá pekne a vlastne tento typ dehydratácie vidím u svojich spoluobčianok asi najčastejšie v MHD alebo kde ich už stretávam, čiže jemné linky okolo očí a potom čelo. Čo sa týka môjho čela, ja som sa úplne vlastne odnaučila nejakého čudovania sa. Keď som ešte zo začiatku ešte v STVčke čítala správy napríklad, tak som mala tendenciu vlastne stále dvíhať obočie, ale nepáčilo sa mi to, zdalo sa mi to neprimerané ako väčšine toho obsahu, ktorý som prezentovala, takže som si vyslovene povedala, že si na to chcem dať pozor. A samozrejme postupom času a vekom sa mi nepáčilo aj aké stopy to zanecháva teda na mojom čele, takže v tomto smere moja rada pre vás, ako eliminovať ako mimické vrásky, by bola táto. No a potom samozrejme toho, čom je celé toto dnešné video, a to je retin A, čiže môžete vidieť, že opäť ako už niečo jemné sa tu možno začína formovať, tuto. Hej, ale stále vlastne keď vrátim do pôvodného stavu to čelo, tak je to ešte relatívne fajn, by som povedala. Ako väčšina týchto pohybov sa dá eliminovať botoxom, ale ako som spomínala, nejaké mimické vrásky, linky alebo aj vrásky na čele už vídam aj u 20-tničiek a nezdá sa mi botox úplne vhodným, primeraným riešením v takom mladom veku si aplikovať, aby sme sa tomuto vyhli. Čiže radšej môj nápad je radšej sa tomu vyhnúť nejako vedome. No takže to sú vlastne také asi hlavné okruhy toho, čo som vám chcela sprostredkovať a v čom ja vidím pozitíva toho ročného užívania retinu A. Samozrejme, možno by niekto mohol namietať, že nevidíme tu, ako by to bolo bez toho. Tak to je dosť zásadný argument. Je pravda, že 2 životy k dispozícii nemám, aby som mohla teraz vrátiť čas a ukázať vám to bez, hej, že by som sa ten rok natierala iba Niveou alebo niečím neaktívnym. Ja rozhodne pozitívny vplyv na svoju pleť vidím. Týmto samozrejme nikoho nechcem navádzať nejako globálne, že choďte a pýtajte si to od svojich dermatológov, kde sa k tomu môžete dostať najľahšie a najlacnejšie a najefektívnejšie. Ale len vám ponúkam vlastne môj názor a pohľad na to celé a na používanie retinu A. A na záver ešte vlastne tip pre ľudí, ktorí z nejakého dôvodu nemôžu používať retina a tým dôvodom najčastejšie je, že sa snažia o bábätko, prípadne už dojčia alebo vedia, že teda v krátkom čase otehotnejú, tak samozrejme tam
to sú vážne dôvody na to, že vtedy nesmiete užívať retin A, na to veľký pozor, pretože hrozí malformácia plodu. Takže je dôležité naozaj dbať na tú antikoncepciu, keď ho používate. Ale v takom prípade, ak sa vám nechce vlastne dealovať pravdepodobne so všetkými tými side effects, negatívnymi účinkami retinu A, ale chceli by ste nejako bojovať proti starnutiu a jeho vonkajším vplyvom na pokožke, tak vtedy veľmi odporúčam naozaj šípkový olej, ktorý sa mne osobne veľmi osvedčil, keď som ho zaradila do svojej rutiny v podobe kroku, akým je sérum. Je to možno zvláštne, že olej a používame ho ako sérum, ale v momente vlastne naozaj už po prvom použití zistíte ten okamžitý vplyv na hydratáciu pleti, čo sa odrazí potom na tom, že budete mať pocit, že tá pleť je proste napitá, napumpovaná, nebudete mať pocit nejakej suchosti, ale ani žiadnej extrémnej mastnoty, hej. Takže toľko môj tip v tomto smere pre tie z vás, pre tých z vás, ktorí nechcete používať zatiaľ retin A. Tak toľko môj nedeľný kozmetický príhovor na túto tému z veterného apokalyptického Rotterdamu. Želám vám ešte všetkým krásnu nedeľu. Ak by ste mali akékoľvek otázky, či už k mojej aktuálnej pleťovej rutíne alebo k nejakým nuansám používania retinu A, tak mi napíšte do komentárov, budem sa tešiť. Ahojte.